Mexičania moc nedávajú také výzdoby. Hodia tam proste takúto tortilu, omáčku alebo dip a jedia. Dobre, tak olé. Ale všetci sa tvária, že to je na poriadku. Čo ty skapeme z tvojho predjedla. Mne to príde také ako z bufetu. Moje jedlo ako z bufetu. Čistá pohroba. Ja nemusím obhajovať samo seba, ja viem, že to bolo dokonalé. Až príliš veľa sebavedomia. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.